koľko šťastia sa skrýva v tomto trojpeku pin, to zistíme v dnešnom videjku. Pokémon! Ešte pred samotným openingom tu mám zo pár kariet, ktoré som si dneska kúpil alebo zamenil na Pokétour v Zlíne. Takže môžeme ísť na to. Takže tohto je japonského Crabominable. Toho som dostal v Mystery Packu. Potom túto nádhernú Rayquazu VMAX, tu som zamenil. Túto Glimoru, to som si kúpil. Dragapulta som zamenil. Krobata som... toho som kúpil. Arceusa som si tiež kúpil. A potom Berryho a Vaterela som zamenil. Takže teraz už môžeme ísť na samotný opening. Takže máme tu tento trojpack Crown Zenith, trocha z éry zo Sword and Shield si trocha pripomenieme, lebo teraz už je tu nová éra Scarlet and Violet. No a ja idem na to. Takže si to tuto otvorím niekde. Chcem to nejako poriadne ísť. No dobre, už sa toto pomaly dostávam, tak. Takže prvé, čo si vytiahneme, je tento nádherný pin. Inteleon, krásny. Takže ďalej sa pokúsime dostať do obsahu. Tak, dobre, už sa toto pomaly dostávam. Dobre, super. Som v tom. Takže, to sú boostre. A prvá karta. Kodík si odložím, lebo... Takže, takto si dáme boostriky sem. Takže, toto je nádherná promokarta Inteleona. Tak. Veľmi pekná, dám si mu aj do slivov. Dobre, takže my môžeme ísť na tie peky. Asi vyberám prvý, asi stredný. Uvidíme, že či tam budeme mať nejaké šťastie, lebo ja veľmi dúfam, že tam budeme mať šťastie, ak pani nám tam nejaká dobrá karta. Čierniko, to je dobré znamenie. To ešte myslím, že 4 karty kartrik, že? OK. V-Star Energia, alebo neviem, marker, alebo čo. OK, nepozeraj sa dozadu. Takže V-Star marker, Great Ball, Trekking Shoes, Luxio, Sankern, Bidoof, Koffing, Salandit, Purloin, Reverse Holo Corpish a Non-Holo Volcarona. Nevadí. Máme? Tak ideme na ten pravý, to nie. Tak. 3. Tak. Takže tak. Zase čierniko, tam podľa mňa vlastne už nebude, nevadí. Ale ja verím pevne tomu, že tam niečo poriadne bude. 4 karty kartrik. Tak, takže elektrická energia, Rescue Carrier, to je jedno, Salazzle, Carnivine, Kricketot, Shinx, Galarian Mr. Mime, to je presný, to ešte nemám, Sankern a vzadu sa niečo bliští. Coffee, Alt Art, kámo! Heterina VMAX Alt Art. Oh my god. To ide bleskovo do slivu, kámo. Alt Art. Centering má nádherný. Pozrite sa.
Altartová Heterina VMAX. Kokso. Wow. A není ani nikde nejaká doškrabaná, takže to je dosť veľké plus. Takže takto do slivu, paráda. Tu dávame takto. Ďakujem celé videjko už vidieť. OK, takže je to už je práve super. Takže to je paráda, dobre sme, dobrý druhý pejk a hneď niečo mega. To je brilantné, ako sa to hovorí. Takže 4 karty kartrík. Ešte na reverzovej pozícii padla, to je dosť čudné. Takže temná energia, Solrock, Lost Vacuum, Luxio, Rograph, Purloin, Lugdisk, Chetot, Janma. Starový Altartový Darkrai. Ja sa z toho poserem. Kukos. A Simsir V-Star. Toto není možné. Toto není možné. Kamo, toto vôbec není možné. Jako to? Double hit. Double hit, ešte obidve sú V-Star a ešte Darkrai. To je varada. Takže z 3 boostrov 3 hity, ale žiadne Včko. Takže ani Trainer Gallery Art, to je extrémne veľký plus. A takéto nádherné karty. Tak toto som úplne si mimo. Krásny V-Starový Darkrai, Heterina VMAXová nádherná a Simisir V-Star. Kokso. Dobre, takže ja dúfam, že sa vám dnešné videjko ľúbilo. Nezabudnite dať like, odber a budeme vidieť ďalšie otváračky, takže